Deň. Vítam vás na mojom kanáli Precision Lock and Child. Dnes v tomto videu si ukážeme, ako funguje digitálny mikroskop. Tak, poďme na to. Zapína sa týmto tlačidlom. Podržíme ho. Pozdraví nás. A ideme si ukázať. Tu na boku má jas svetla, takto, dole je málo, takto je najviac a dole je takto najmenej, takže nastavíme si to tak na strednú možnosť. Tunak je na SD kartu a tunak je na nabíjanie. Tak, poďme si ukázať, ako to vidno pod mikroskopom, napríklad takéto hodinky. Priložíme sem a už vidíme obraz. Zaostruje sa týmto koliečkom. Tak, zaostríme pekne. A tunak krásne vidíme obraz hodiniek. Kolieska. Tak. Odfotením, podržaním tlačítka toto, kliknutím na tlačítko guličku, obrázok odfotíte. Pardon, nie. Podržím tlačítka OK. Ukázalo nám tam ikonku. A podržením tlačítka krúžok, ako na zapínanie, sa nám objaví galéria. No, a ako sa taký obraz z galérie dáva, ako sa taký obraz z galérie fotiek vymazáva? Poďme sa na to pozrieť. Stlačíte tieto 3 paličky s 3 bodkami. Tu nám ukáže možnosti. Dáme delete, dáme tlačítko OK. A tu sa nás pýta delete this file, či naozaj chceme vymazať túto fotku. Dáme, že šípočku a stlačíme tlačítko OK. Tak, a fotka bola vymazaná. A podržaním tlačítka, vlastne podržaním tohto tlačítka prepnete na displej. A týmto zase tak. A máme tu obraz. Tu nám pekne ukazuje aj dátum. 2025, 22.1. a čas. Int. Ikonka int znamená, že je tam interná pamäť. A tu znamená, že má 2 megabajty. Toto číslo neviem, čo znamená. A táto ikonka fotoaparátu znamená, že keby ste prepli na filmovanie videa, tak vám tu ukáže takú kamerku. No. Tak, to bol náš mikroskop, digitálny mikroskop. A ešte som zabudol, že ako sa vypína. Stačí podržanie tlačítka a nás odzdraví goodbye. To znamená dovidenia, keď ste boli na hodine angličtiny. Tak, ja vám veľmi pekne ďakujem za zhliadnutie tohoto videa. Ak sa vám páčilo, dajte like. A keď sa chcete tešiť na nové videá, tak môžete stlačiť tlačítko odoberať. A napíšte mi dole do komentárov, či máte takýto doma mikroskop, alebo máte vybavenie, alebo niečo iné, úplne nejakú inú verziu mikroskopu. No, tak. Ahoj!